ktoré si vyšívajú výbavu a takých, ktoré si do nového domu prinesú páperové periny, už vôbec nie. Zdá sa ale, že v Streženiciach sa predsa len nejaká nájde. Streženický klub žien nedá svojim členkám zaháľať ani v zime. Naopak dlhé zimné večery sú ideálnym časom na spoločné stretnutia. A aby bolo spojené príjemné s užitočným, predsednička klubu si vymyslela páranie peria, alebo ako sa tu hovorí, drápačky. Aby sme si spomenuli na krásne zlaté časy, kedy sme to my prežívali ako deti. Moja mama moje vlastné periny a vankuše drápala doma. Čiže to bolo nejaké tie 60. roky. Čo bolo zvykom, keď sa kedysi drápalo, čo všetko sa tam pritom prebralo? No šeličo. Každý každého hováral po dobrém, po zlém, no tak. Aj sa stalo, že keď prišli chlapci, tak potom jedna sa tam vydala, lebo sa zoznámila? Áno, však na to sa čakalo, tí, čo prišli ometať, no. A mládenci prišli, šikovnejšie ako tieto naši, to je také už staré, to už ani nevládlo ometať dobre, čože to také brká slabé mali, to som ani necítila, čože to. A sadla som si na kraj, že sa mi najvyššie újde a najmenej ma ometali. Tí dievčence, ktoré drápali, tak tí sa išli odprovadiť a do snahu hodiť a tak. Vyvrcholilo toto dnešnou homolou. Čo to je tá homola? Záver, kedy už je dopárané perie a keď sa teda všetci z toho tešíme a vtedy to aj zapijeme a aj zajeme. Okaličku daj mi, aj si zaspievajme. Čo vás tam najviac bavilo? Na čo ste sa najviac tešili? Keď vyprávali o chlapoch. Nie, čo ja viem. Chodila som ako také decko, chodila som. Čo ja viem, no také vyprávali príhody, babky, to sme sa tak, ešte v noci sme sa tak radi báli, keď sme odtiaľ prišli. A... Mladým sa medzi vás veľmi nechcelo? No ja som čo? Čo nás najviac bavilo, že sme sa naučili všetky ľudové pesničky. Vy ste boli prekvapení, že koľko ich dokážeme my spievať. A to sme zistili, až keď sme boli v jednej pivnici na Morave, keď sme boli na výlete. Áno, a tam sme spievali a spievali odpovedia do rána a furt sme mali čo spievať. A tá Hela Vojteková Páračky alebo drápačky boli v minulosti vítanou príležitosťou na spoločné stretnutia žien, na vymienianie si skúseností, na rozprávanie rozprávok s hororovým nádychom a čo si budeme klamať i na šírenie klebiet. Páráme ruku a rozprávame hubami. To nerobíme naopak. My máme zamestnané aj jedno, aj druhé. Ženám z klubu prišli s homolou pomôcť aj členovia folklórnej skupiny Štepnická skala, lebo bez harmoniky by to nebola tá pravá zábava. Mňa nebolo treba veľa nahovárať, lebo už cez tento folklór, alebo ako tak, že tieto tradície sú mi srdcu blízke, takže jednoducho stačil telefonát, že treba prísť a sme tu. Dnes už málo kto chová hydinu a driapať niečo. V Streženiciach však tento detail vyriešili a obnovená tradícia je na svete. Výsledkom 2 týždňov usilovného driapania sú 2 vrecia, teda 9 kýl peria do perín možno budúcej streženickej nevesty. Sme to vyskúšali, že čo to spraví a či to vôbec dokážeme, či nás toľko bude chodiť, viete, lebo už dneska je tá doba taká moc unahánaná, takže... Splnilo to vaše očakávania tá akcia? Áno. Áno, si neviete predstaviť, čo sme sa tu my nasmiali, koľko sme pribrali, budeme to teraz zhadzovať. Skoro pocikali. No viete, to zážitky, to doslova sme sa na to tešili. Po rokoch obnovené strženické drápačky sa vydarili. Nik nepochybuje o tom, že o rok sa ženy opäť zídu a dajú prácu rukám i ústam.